Maslo! Je to blato. 10 sek... Chod si pred Targoniu. Teraz nikne. Na hlavo pobiem. Aj s oným, s vrchnákom. Ty to teraz? Ja idem na kávu, fakt, ja idem domov, fakt, toto je váju, toto. Môžem ísť domov. Teším, že sa konečne so mnou rozprávaš. Hej. Normálne a sa môžem teším. Prestať. Nie? Bože chráň. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 17.55 na Jojke.